bolo pre veľa ľudí nepochopiteľné to, že ako som mohol z toho, že ja vediem firmu, mám svoju firmu, ísť robiť pre nejakú inú firmu. A že kde vidíte ten problém? Vieš, a oni, že vieš, že to keď raz akože máš niečo svoje, tak potom akože ideš robiť na niekoho iného. To sú také strašné klišé a stereotypy. Ja hovorím, že počuje, ale to vôbec není o tom, že či to je moje alebo není moje. Ja by som rada povedala, že podľa mňa je to presne taký ten konštrukt, ktorý máme, že to vlastníš, je tá tvoja istota. Podľa mňa to je ten najväčší bullshit a navyše nám to strašne komplikuje to prispôsobovanie sa tým novým podmienkam. Hej? Že ja trvám na niečom, že ja som toto a ja toto vlastním a podľa toho, čo vlastním, tak to mi vlastne určuje nejakú sebahodnotu. Tí ľudia stotožňujú seba s tou nálepkou alebo s tou rolou, ktorú ako v tom pracovnom prostredí majú. Je to buď nálepka, som zamestnanec, alebo som vedúci, alebo som riaditeľ. Vedúcko, hej? Áno. Alebo som podnikateľ, alebo som niečo. To tak vôbec nie je.